Zakliatá princezná. Milé deti, v našom svete Luna sa nachádza čarovné kráľovstvo. Jeho vysoké veže sa týčia k nebu. Hrad je obklopený nádhernými záhradami plnými pestrofarebných kvetov a spevu vtákov. Vo vnútri hradu je veľa komnát. Niektoré sú plné kníh, iné hračiek a ďalšie sú plné hudby a smiechu. V tomto hrade žije múdry kráľ, jeho krásna kráľovná a ich deti. Sú to láskaví a spravodliví vládcovia, ktorí sa vždy snažia urobiť pre svoj ľud to najlepšie. Vládnuť kráľovstvu je však pre nich veľmi náročné a často majú veľa práce. Preto všetká starostlivosť o ich deti pripadá na pani opatrovateľku. Pani opatrovateľka je stará a múdra žena, ktorá má veľké srdce. Je pre deti ako druhá mama. Je to ona, kto ich učí, radí im a utešuje ich, keď sú smutné. Kráľ a kráľovná majú 4 deti. Najstaršia je princezná Amália. Je to veľmi krásne a sebavedomé dievča, ale bohužiaľ je často veľmi bezohľadná voči svojim súrodencom. Ďalšími sú dvojčatá, princovia Tomáš a Lukáš. Sú to veselí a energickí chlapci, ktorí milujú dobrodružstvo. Sú si veľmi blízki a vždy sa navzájom podporujú. Jednoducho nerozlučná dvojica. Najmladšia je malá princezná Sofia. Je to roztomilé a milé dievčatko, ktoré miluje zvieratá a prírodu. Je veľmi citlivá a má veľké srdce. Všetky deti sú veľmi odlišné, ale všetky sú milované svojimi rodičmi a pani opatrovateľkou. Jedného dňa pani opatrovateľka priniesla deťom z trhu krásneho dreveného koníka. Bol vyrezaný s takou starostlivosťou a detailmi, že vyzeral takmer ako skutočný. Keď ho dala deťom, povedala im: Tento koník je čarovný, detičky. Ak nebudem na blízku a budete mať problémy, môžete sa spoľahnúť na tohto koníka. Vždy vás rád vypočuje. Je krásny, ďakujem, pani opatrovateľka, rozplývala sa malá princezná Sofinka. Uškrnula sa princezná Amália. To je hlúpe, prečo by som sa mala rozprávať s dreveným koňom? V živote je dôležité vedieť sa podeliť o svoje trápenia. To, keď môžeš prísť za rodičmi, alebo súrodencom, priateľom, jednoducho za kýmkoľvek, komu dôveruješ. A keď nikto nie je na blízku, alebo sa možno hanbíš, tento koník ti môže pomôcť. Bude počúvať všetko, čo mu poviete a určite sa budete cítiť lepšie. Verte mi, povedala pani opatrovateľka. Deti nevedeli jednu dôležitú vec. Kúzelná pani opatrovateľka koňa začarovala, aby mal schopnosť preberať všetky zlé emócie. Smútok, hnev, ľútosť. A aby sa deti cítili lepšie, len čo sa mu zveria. Pani opatrovateľka už nejaký čas pozorovala zlé správanie princeznej Amálie a vedela, že tento čarovný kôň sa jej určite bude hodiť. Jedného dňa sa napríklad Tomáš a Lukáš chceli hrať na rytierov. Mali krásne drevené meče a tešili sa, že sa zahrajú na svojich obľúbených hrdinov. Ale keď sa obliekali do svojho detského rytierského brnenia, pribehla Amália a zlomila im obom meče. Navyše to urobila tak rýchlo a šikovne, že si chlapci ani nevšimli, kto to bol
a Amália potom všetko zvalila na svoju malú sestričku. Princezná Sofia sa snažila brániť, ale nemalo to cenu. Amália chlapcov presvedčila, že meče zničila ich malá sestrička. Deti sa často hrávali vonku v zámockej záhrade. Sofia chodila pomáhať záhradníkom, chlapci stále pobehovali okolo a Amália? Tá len ležala pod stromom a nechala sa obskakovať sluhmi. Len pri zriedkavých príležitostiach súhlasila, že sa bude hrať so svojimi súrodencami, ale len preto, aby im mohla robiť napriek. Takmer za každým, keď chlapci prebehli okolo, podrazila im nohy alebo nastražila nejakú pascu, aby sa chlapci zranili. Keď sa spolu vonku hrali na schovávačku, Amália vždy podvádzala. Nevie prehrávať, takže keď je na ňu rad pri hľadaní, vždy sa pozrie tam, kam sa ostatní bežia schovať. Amália sa najhoršie správa k svojej najmladšej sestričke, princeznej Sofii. Využíva to, že je staršia, väčšia a silnejšia. Keď Sofia kreslí obrázky, Amália ich naschvál roztrhá a potom sa smeje. Amália tiež Sofiu často straší. Keď je tma, Amália sa schová a potom vyletí von a vystraší ju, hoci vie, že vždy plače. Stále schováva Sofíne obľúbené hračky a potom klame, že ich Sofia sama stratila. Keďže deti mali Amáliu napriek všetkému rady, nechceli to povedať ani pani opatrovateľke a tak sa išli so všetkým zdôveriť drevenému koníkovi. Vždy sa im uľavilo a cítili sa lepšie. Drevený koník, ktorého deti dostali od pani opatrovateľky, sa stal ich tajným priateľom. Malá Sofia sa s ním rozprávala najčastejšie. Bola to jej obľúbená hračka a verila, že koník rozumie všetkému, čo jej leží na srdci. Hoci sa deti pani opatrovateľke nezverovali, bola veľmi múdra a všimla si, ako sa Amália správa k svojim súrodencom. Vedela, že musí niečo urobiť. Preto sa rozhodla, že je čas dať princeznej Amálii veľkú lekciu. Chcela, aby Amália pochopila, aké to je, keď niekto ignoruje tvoje pocity a potreby a ako zle sa správa k svojim súrodencom. Jedného dňa, keď kráľ a kráľovná odchádzali na pár dní na návštevu do susedného kráľovstva, sa opatrovateľka rozhodla, že je čas dať princeznej Amálii lekciu. Keď bola noc a deti spali, vzala dreveného koníka, postavila sa k posteli princeznej Amálie a začala šepkať starodávne zaklínadlo. Princezná Amália sa premenila na trblietavý prach, ktorý vyletel do vzduchu a potom sa presunul priamo do dreveného koňa. A tak sa stalo, že Amália bola prekliatá. Ráno, keď sa všetci zobudili, pani opatrovateľka deťom povedala, že Amália odišla s kráľom a kráľovnou. Deti boli trochu smutné, ale vedeli, že ich čaká pokojný deň bez Amálie, ktorá má vždy niečo zlé za ľubom. Dni plynuli a deti sa hrali bez toho, že by im niekto škodil alebo ubližoval. Stále chodili ku koníkovi, jeden po druhom a rozprávali mu, čo sa im stalo. Netušili však, že ten koník je ich prekliatá sestra Amália. Tomáš a Lukáš ukázali koníkovi svoje odreté kolená a povedali mu, koľko bolesti už kvôli Amálii zažili. Zakliatá princezná Amália cítila všetku bolesť, ktorú kedy cítili jej bratia. Povedali, že napriek všetkému zlému, čo im ich sestra robí, ju majú veľmi radi a veľmi im chýba. Amália sa začala cítiť veľmi zle. Pomaly si uvedomovala,
že sa k svojim bratom správa naozaj škaredo. Malá Sofia trávila väčšinu času s koňom. Sedela vedľa neho a hladila ho po hlave. Koníček, povedala jedného dňa, keď bola obzvlášť smutná. Chýba mi Amália. Viem, že niekedy robí zlé veci, ale je to moja sestra a mám ju rada. Dúfam, že sa čoskoro vráti. Sofia objala koníka a nevšimla si, že mu po lícach tečú veľké slzy. To prekliatá Amália plakala. Cítila všetku bolesť a nespravodlivosť, ktorú kedy Sofii spôsobila. Toto bola pre Amáliu veľká lekcia. Pani opatrovateľka pozorovala deti, ako sa hrajú a zverujú sa jej drevenému koníkovi. A ona jediná vedela, že princezná Amália je v ňom zakliata. Keď si jedného dňa všimla, že koňovi tečú po tvári slzy, rozhodla sa, že je čas oslobodiť princeznú Amáliu od zakliatia. Pristúpila k nemu, položila naň ruku a začala šepkať starodávne zaklínadlo. V tej chvíli sa nad koňom začal vznášať rovnaký trblietavý prach, vzniesol sa do vzduchu a vletel do komnaty princeznej Amálie. Tam sa rozptýlil po celej posteli. Keď sa Amália na druhý deň ráno zobudila, bola šťastná, že je späť vo svojom tele. Netušila, čo sa stalo a kto to urobil, ale bolo jej to jedno. Bola veľmi vďačná za túto lekciu, pretože si vďaka nej uvedomila, aká bola zlá na svojich drahých súrodencov. Amália sa od toho dňa zmenila. Stala sa z nej milá a ohľaduplná sestra. A deti boli šťastné. Mali svoju najstaršiu sestru ako kamarátku a za skvelý vzor. Odvtedy drevený koník počúval len veselé príbehy plné lásky a radosti. A tak sa skončila rozprávka o zakliatej princeznej. Ale nezabúdajte, milé deti, že aj keď je to len rozprávka, je v nej veľa pravdy. Buďte dobrí k svojim súrodencom a priateľom. Je dôležité byť k ostatným láskavý a ohľaduplný. A je dôležité mať niekoho, komu sa môžete zveriť. Či už je to priateľ, rodina, alebo dokonca len drevený koník.